Ahoj, volám sa Martin a vítam vás pri sledovaní nášho videa, v ktorom sa pozrieme na 3 najpopulárnejšie posuvné systémy z našej ponuky. Ak už viete, že vo vašom dome budete inštalovať posuvné systémy, tak táto epizóda je presne pre vás. Posuvné systémy nám umožňujú pohodlné prepojenie interiéru s exteriérom, čím vytvárajú vzdušný a otvorený priestor. Dostatok prirodzeného svetla v interiéri je spojený s lepším zdravím a pohodou v domácnosti. Ale ako si vybrať pre seba ten správny systém? Na to sa teraz spoločne pozrieme, vysvetlíme si základné charakteristiky, ale hlavne sa pozrieme, aký komfort nám konkrétne systémy ponúkajú. Ako prvý si predstavíme najpopulárnejší a mňou veľmi obľúbený systém a tým je HST alebo tzv. Zdvižno-posuvný systém, ktorého menšiu verziu už môžete vidieť tu za mňou. Jedna z výhod tohoto systému sa skrýva práve v jeho spodnej časti a to je naozaj veľmi nízky prach, ktorý tvorí aj bezbariérový vstup na terasu. Ako nám samotný názov naznačuje, otváranie je v tomto prípade riešené zdvihom a posunom. Ľahkým zatlačením zakľuku sa nám celé krídlo nadvihne a postaví na tzv. Vozíky, ktoré nájdeme v spodnej časti krídla a my tak môžeme s veľkou ľahkosťou manipulovať s veľkým a ťažkým zasklením. Čo sa týka rozmerov, tento systém je možné vyrobiť v jednokrídlovom prevedení do veľkosti 6, v niektorých prípadoch až 6,5 metra široký v závislosti od jeho výšky. HST systémy nám ponúkajú maximálny komfort pri užívaní. S krídlom o veľkosti 3 metre a váhou presahujúcou 200 kg dokáže manipulovať aj dieťa a spolu s komfortným prechodom na terasu, kedy netreba nič prekračovať, sa z tohto systému stáva ideálny spoločník pre každý domov. Do detailov si tento systém predstavíme aj v ďalšom videu. Smart PS Plus je posuvný systém, ktorý vďaka inováciám v oblasti kovania zaručuje veľmi ľahkú ovládateľnosť a mimoriadnu vzduchotesnosť. Oproti drahším HST systémom so štetinovým tesnením je Smart PS Plus vybavený dorazovým tesnením, ktoré poznáme aj z okenných profilov. Uzamknutie v tomto prípade spočíva pritlačením krídla o rám po celom jeho obvode, čo má za následok vynikajúce tepelnoizolačné vlastnosti. Musím uznať, že posuv je ako pri drahšom HST systéme veľmi ľahký. Ak sa pozrieme na spodnú časť systému, tu už môžeme vidieť prach, ktorý nám jemne vystupuje z podlahy, ale rozprávame sa o prekážke vysokej 3-4 cm, čo môže byť pre niekoho zanedbateľné vzhľadom na jeho cenu. Čo sa týka rozmerov, systém Smart PS Plus dokážeme vyrobiť maximálne do šírky 4 metrov v závislosti od jeho výšky. Ako aj pri systéme HST, aj Smart PS Plus nedokážeme vyklapať na tzv. Vetračku, ale krídlo si vieme zablokovať v hociktorej polohe a týmto spôsobom dokážeme efektívne vetrať. Ako posledný z radu posuvných systémov si predstavíme balkónové dvere PSK alebo tzv. Posuvno-sklopný systém. Ako naznačuje samotný názov, pri tomto riešení dokážeme krídlo sklápať do tzv. Vetracej polohy. Systémy PSK sa vyrábajú na rovnakých profiloch ako okná, preto bude farba rámu 100% prispôsobená ostatným oknám. Charakteristickým črtom tohto systému je masívne spodné kovanie, ktoré je viditeľné na spodnej časti krídla. Otočením kľúčky do prvej polohy sa nám krídlo v hornej časti odsunie od rámu na tzv. Vetračku. Následne a kľúčkou zatlačíme smerom nadol,
Celé krídlo sa nám povysunie od rámu a zavesí na kolajnice, ktoré môžeme vidieť na vrchnej a spodnej časti. V porovnaní so systémami Smart PS Plus alebo HST, systémy PSK vyžadujú na manipuláciu použitie väčšej sily a nie je možné vyrobiť takéto riešenie so šírkou väčšou ako 3 metre. Z komfortu nám takisto uberá aj pomerne vysoký prach na spodnej časti. Na druhej strane nám zas ponúkajú výborné tepelnoizolačné vlastnosti vďaka použitiu dorazového tesnenia. Treba však spomenúť, že ide o najlacnejšiu variantu z posuvných systémov a svojich zákazníkov si získa hlavne vďaka dostupnej cene. Verím, že sa vám naše video páčilo a pomohlo vám sa zorientovať v posuvných systémoch. Tak čo, našli ste si svojho favorita? Pokojne mi napíšte dole pod video, budem sa veľmi tešiť a nezabudnite sledovať náš kanál. Ahojte!